Zažite pravú rodinnú pohodu s digitálnou televíziou Magio. Do vašej domácnosti prináša širokú ponuku programov, z ktorej si vyberie každý. Filmy rôznych žánrov, dokumenty alebo rozprávky si vychutnáte v špičkovej kvalite obrazu a zvuku aj vo vysokom rozlíšení. Optická sieť vám navyše umožní pozerať väčšinu programov základného balíčka vo Full HD. S televíziou Magio získate množstvo atraktívnych funkcií, ktoré zmenia váš pohľad na sledovanie televízie. Všetky môžete ovládať jednoducho cez intuitívnu navigáciu hlavného menu. Aj programové balíčky si môžete vybrať priamo cez svoje Magio u vás doma. Na vašej obrazovke si navolíte ten správny mix programov, na ktorý máte momentálne chuť. Vo vysielaní vám už nič neunikne. Aj priamy prenos si môžete pohodlne zastaviť, pretočiť späť a znovu spustiť. Odteraz môžete pozerať čo len chcete a kedykoľvek chcete. Ak nestihnete začiatok filmu, ktorý ste chceli vidieť, jednoducho si ho spustíte od začiatku aj v prípade, že po vašom príchode domov už beží. Okrem toho vám Magio archív prináša vysielanie programov 7 dní dozadu. Súčasťou digitálnej televízie Magio je aj unikátna videopožičovňa, s ktorou získate prístup k širokej ponuke filmov rôznych žánrov. Nemusíte nikam chodiť, filmy si môžete požičať non-stop priamo z vlastnej obývačky. Požičať si môžete aj filmy v HD rozlíšení. Novinkou sú filmy zo štúdia Walt Disney a kinohity od hollywoodského štúdia Universal. Viaceré z nich sa dostali na plátna kín minulý rok. Pre zákazníkov HBO sme pripravili bezplatnú požičovňu HBO Kino. S ňou môžete množstvo filmov, seriálov či dokumentov pozerať koľko len chcete. Akýkoľvek film alebo program si môžete nahrať úplne jednoducho, jediným tlačidlom. Magio Box vám zároveň umožní nahrať až 120 hodín vašich obľúbených programov. Ak si zabudnete nastaviť nahrávanie priamo z domu, nič sa nedeje. Zadáte si ho cez internet alebo mobilný telefón. Cez Magio sa pripojíte aj na svoj profil na Facebooku. Populárnu sociálnu sieť môžete tak využívať aj vtedy, keď nemáte po ruke počítač. Úplne jednoducho budete komunikovať s priateľmi alebo prezerať a lajkovať fotografie. Toto je len časť funkcií, ktoré môžete vďaka Magio TV využívať aj vy. Vychutnajte si sledovanie televízie úplne inak vďaka digitálnej televízii Magio. Pridajte sa aj vy k viac ako 100 000 spokojným domácnostiam. Objednajte si Magio na 0800 123 456 alebo na www.magio.sk. Od Telekomu.